My u nás sme mali vyradovanie, ale úplne vážne jedného človeka, ktorý keď si vypil teda viacej, on spal zásadne len na ceste. No tak si lahol na cestu, ale nie do zákrutí, taký hlúpy nebol, ale lahol si vždy na do cestu. Zákrutí, do zákrutí. Do už na poistku. Ale vždy si lahol na... On sa, že Ondriga, prečo pre Boha živého si furt ako na tej ceste? A že, ale ten asfalt je teplý, vyhriatý, hadám si, nelahnem do studenej trávy volade. Mala to svoju logiku, vieš. Inak logika týchto ľudí, čo takto pospávajú, je úžasná. Ja si pamätám, keď som chodievala z vysokej školy domov do Tisovca, tak ma otec do Brezna chodil čakať k rýchliku, lebo len tam už to skončilo. A odtiaľ v noci ma už viezol autom potom domov do Tisovca cez Brezno, teda cez aj tieto dedinky tam, čo ty poznáš. A raz sme našli teda v noci na ceste ležať človeka, tak otec zastal, samozrejme, tak nemôžeme ho tu nechať. Vystúpil z auta, tlačil ho teda preč tej cesty, jasne, že mal, nie otec, ale tento chlapík mal evidentne volačo v sebe, tak ho tak tlačí a hovorí mu, človeče, pre Boha živého, to prečo takto, sa vám môže niečo stať, veď vás môže zraziť auto. A on sa tak prebral a taký veselý povedal, ale veď už ma zrazilo. Táto ich logika je... Ale... Toto presne, to vôbec není nejaká japonská špecialita, to sa u nás bežne deje. No. Mne sa presne to isté stalo, som sa raz tak neskoro večer vracal domov, išiel som do Karlovej Vsi a zrazu pozerám, bolo naozaj jedna, dve v noci a uprostred cesty leží človek. Tak som zastal, som tak vyšiel, som sa bál, že či náhodou mne sa niečo zle nestalo. On sa tak prebral, pozera, čo sa deje a on, že prepáčte, pane, že ste uprostred tejto cesty. A on tak, Ježiši, tak sa postavil a mi ho bol ľúto, hovorím, že čo vy tu robíte, že mali sme stretnutie po 30 rokov, tuším. Trošku sme to prehnali. A hovorím, že tak ja vás odveziem domov. Tak mi povedal, kde býva, bol v Devinskej Novej Vsi. A jak som ho viezol, tak už som videl, jak v tom aute mu zrazu začali súvislosti dochádzať. Že on zrazu, že Ježiši, to sú už 3 hodiny, Ježiši Mária. Potom si vyťahol svoj mobilný telefón. 10 zmeškaných od ženy, Ježiši Mária. Chudák, mi ho bolo až ľúto, že ho veziem domov. A prišli sme pred ten dom a on nechcel vystúpiť z auta. On tam tak sedel, pozeral, v tom okne sa svietilo na tom treťom poschodí. A on mi hovorí, počúvajte, nešli by ste tam spolu so mnou. A hovorím, že čo budeme hovoriť? A on hovorí, ja opravujem kotle. Poviete, že vám rúpol kotol a bol som vám ho opraviť. A ja mu hovorím, prepáčte, ale je júl. Že to nám nemôže dozrať. A on sa tak... Hlboká nadýchol, pozrel sa na mňa a hovorí, mali ste ma tam nechať. Takže... Tak to bol aj taký starší vtip, už možno to poznáte, že naozaj chlapi, kde domov trošku tiež v tejto nálade a tiež láhne si chudáčik na cestu, už zjavne nedojde a zrazu mobil mu zvoní, tak zdvihne žena mu a že kde si ty, už nám zase už ťa čakám. Ale dobre, veď už som na ceste, no.